Tento príbeh odohral sa v jednom malom meste, kde vám pekný domček stojí popri hlavnej ceste. V ňom bývajú veselovci, milá že to rodina, ocko, mama, veľký brat a Jakub, malý hrdina. Jakubko už odmala je ako taký anielik, kučeravý, veľké oči a ten úsmev ako nik. Izbičku má maličkú, no za to samá hračka. Zo všetkého najradšej má plyšového macka. Hovoril mu ozaj všetko, aj to, čo sa šušká. Vždy mal Macko pre Jakubka nastražené ušká. Poznal jeho dobrodružstvá, čo a kedy zažil. Vedel však aj o probléme, čo Jakubka trápil. Vždy, keď prišlo na dobrú noc, prepadli ho obavy. Čo ak sa zas na posteli malá mláčka objaví? Veď to nie je náročky, naozaj som nechcel. Za každým, keď stalo sa to, potichučky vravel. Mama vždy ho uteší v tom, že to časom prejde, že to vôbec neprekáža, o nič vlastne nejde. Ale Macko začal tušiť, že nestačí chápať a tak hútal dovtedy, kým nedostal nápad. Počkám, kým sa Jakubko zbalí ráno do školy a hneď ako odíde, spíšem všetky úlohy. Najprv pozriem knižky múdre, potom zasa internet. Keď to bude nevyhnutné, pochodím aj celý svet. Kde tu zrazu dočítal sa, že pomoc je ľahká. Deti v noci s pocikaním majú problém skrátka. Hlavne dlho nevyčkávať, treba to hneď riešiť. Taký problém s pocikaním dá sa dnes už liečiť. Macko vezme štetec, papier, stúbi farbu stláča, namaľuje rodinku, čo k doktorovi kráča. Jakubko sa domov vráti, tašku zloží dole. Nestačí sa diviť tomu, čo zbadá na stole. S kresbou beží za mamičkou. Pozri, tuto, jasná vec. Mamička len usmeje sa. Teda, ty si umelec. Asi to s tým problémikom nie je žiadna veda. Veru, ráno pôjdeme my tam, kam bolo treba. Veru, tak aj bolo. Zbytočné to obavy. Doktor milým hlasom riekol, že sa všetko napraví. Je to bežné, nebojte sa, aj výsledky vyšli. A nakoniec skonštatoval, dobre, že ste prišli. V jedno ráno Jakub beží po 3 schody zdolá. Ono to fakt funguje, hlasno z diaľky volá. Ja sám mama, ja sá tato, teší sa aj brat. Stačilo sa iba držať doktorový hrát. Jakubko je opäť šťastný, postielku má suchú. Taký veľký úsmev nosí, že od ducha k uchu. Aj keď to má dobrý koniec, Jakubko má otázku. Čo to bolo za autora tak krásneho obrázku?